Počúvaj, syn môj, prezradím ti, ako sa tu žije, ako tu krivda a zločin mocných do očí bije. Toto sú už novodobé nity. Áno, platinové. Toto sa už dali, vieš, toto sú nejaké pôvodné, tieto a toto. Ako nás hryzú a štípu jedovaté zmije. Nenájdeš v novinách, že aj ľudia v dolinách už zamykajú brány, že človek zostal sám, bitý zo všetkých strán. Menia sa iba vlády, nenájdeš v novinách to, že zmrzol v dolinách. Kvet, ktorý lásku dával, čo bolo slobodné, hrdé a čarovné, dnes v čiernych vodách pláva. Počúvaj, syn môj, pochopíš neskôr, o čo tu ide. Prečo sme vstali, o vás sa báli a kráčali proti tejto špine. Darmo nás berú, za pravdu súdia, veď si už celú tú našu pravdu šepkajú ľudia. Nenájdeš v novinách, že aj ľudia v dolinách už zamykajú brány, že človek zostal sám, bitý zo všetkých strán. Menia sa iba vlády, nenájdeš v novinách to, že zmrzol v dolinách. Kvet, ktorý lásku dával, čo bolo slobodné, hrdé a čarovné, dnes v čiernych vodách pláva. Má 4 kanóny, takže je to modernejšie. Čiže Avia toto. Hej. Takže vyzerá to ako ruské, ale je to... Nenájdeš v novinách, že aj ľudia v dolinách už zamykajú brány, že človek zostal sám, bitý zo všetkých strán. Menia sa iba vlády, nenájdeš v novinách to, že zmrzol v dolinách. Kvet, ktorý lásku dával, čo bolo slobodné, hrdé a čarovné, dnes v čiernych vodách pláva. A koncom septembra už boli blízko hraníc, tak tu nám tento lesík nebol medzi tými dvoma dedinami. All right.